Dobrý deň, milí diváci, vítam vás na kanále Na zlatých vlnách. Dnes som si k nám pozvala našu žiačku našej školy, prosím, predstav sa nám. Volám sa Simona Kaňková, som z triedy 3. B a mám 9 rokov. Pozvali sme si ťa sem na rozhovor a na podcast, aby ťa bližšie spoznali nielen žiaci našej školy, ale aj iní priaznivci zlatých vln a folklóru. Povedz nám, akej súťaži si súťažila a v akej kategórii? Slavik Slovenska 2025 33. ročník a v prvej kategórii. Na akom mieste si sa umiestnila? V okresnom kole na prvom mieste a v krajskom na druhom mieste. Kto ti pomáhal s prípravou? Mamina, aj v škole som cvičila a ešte naša vedúca speváčka. A čo ti povedali blízky, keď si vyhrala? Veľmi sa s mňou tešili. Prezradíš nám, od koľkých rokov si začala spievať? Od 3. Jo, je to veľmi malá. Ako sa cítiš na pódium? Dobre. A mávaš aj trému? Niekedy. A čo ti pomáha na tú trému? Nič. Súťažila si aj v kroji? Áno. Piesny, ktoré si spievala na súťažiach, boli slovenské ľudové, jedna bola ľubovoľná, druhá povinná zo spevníka. Povedz nám, ako prebiehala tvoja príprava. Dobre. Trénovala si aj s hudobným sprievodom? Áno, s Heligonkárom. Aká je tvoja najobľúbenejšia pesnička? Od Prešpurka Cesta rovná. A mohla by si nám kúsok z nej zaspievať? Áno. Od Prešpurka cesta rovná, mesác na ňu pozerá. Keď mi niečo na zíde, na milieho zavolám. Milý, poď ke mne, podpoviem ti, čo je mne. Zabolelo mňa srdiečko, že nebol včeraj pri mne. Milý, poď ke mne, podpoviem ti, čo je mne. Zabolelo mňa srdiečko, že nebol včeraj pri mne. Už si rozmýšľala, že sa tomuto budeš venovať aj profesionálne? Áno. A zúčastní sa aj na budúci rok? Áno. Okrem cien a diplomov si čo zo súťaže zobrala? Radosť. Tak ďakujeme za rozhovor a veľa úspechov v tvojom krásnom speve a ešte raz gratulujem k umiestneniu. Ďakujem. So Simonkou a jej spevom sa stretneme naživo 18.6.2025, kde zaspieva vzácnej návšteve 98-ročnému pánovi Strmeňovi, ktorý príde k žiakom na besedu. A vám, milí diváci, ďakujeme, že ste tento podcast dopozerali do konca. A ahojte.